Takže jo, čaute všetci. Dneska budem vlastne hrať Bravku a koleso šťastia bude ovládať môj život v Bravku. A mám tu aj môjho komentátora Leonixa. Čus. A no asi môžeme ísť na to? No, môžeme, ja ti v tom nebránim. No hej. A teda bude sa to hrať tak, že musím vlastne vyhrávať s tým brawlerom, ktoré mi koleso šťastia vytočí a keď prehrám, tak musím minúť 500 coinov. No a ja viem, že ja by som dal aj gemy, lenže gemov mám málo. Keďže som ešte stále free to play, no ja viem, že mám 2000 tých, či 20 000 trofí, ale no tak čo už, no stáva sa. Dobre, tak ideme na to. No. Prvá točka. Ty či ja? Ja. Dobre. Ideme na to. Tam padne. Podľa mňa nejaká epika. Ni. Max. A ty... Ok, s Maxom som celkom dobrý. S tým hráš najlepšie asi brawlhawky, nie? No hej, to mi ináč ide, to máš pravdu. Čakaj, aký tu máme skin. Dobre, no čo si dáme? Dal by som ti teda Bravo Ball. Keď to nie je brawlhawky, tak ti dám Bravo Ball. Ok, 5v5. 5v5, ty kokos. A počítaj výhry. Takže má byť dokopy 5 výhr. True Silver Sprouts, ok. Ok, let's go. Legendary rekordy. Kto? Ten Sprout. A jak vieš? Som to videl. Ja, hej, myslíš tak, tak Edgar je lepší. A náš je ešte lepší. Fakt vy máte Edgara? Nevšimol som si. Taký istý skin má ako ten druhý. Vidíš túto cípek. No. Ej. Ojojoj, išiel by som prestať. Ale chod na ich bránu, nie na svoju. Ja viem, ja iba idem po baši. Teraz túto ste a teraz takto. Teraz takto. Tak nečakal som, že Lily je až taká OP. Tak idem na 11. Bohužiaľ ju ešte nemám, no čo škoda. Ej. Hello, ja mám skilly. Dobre. Ach, ty je hnusný. A ten Edgar to čo má znamenať? Prečo ten Mortis utekal, ty? Edgar, to čo má znamenať, ha? Ej. Dobre hráš? Ja dobre, oni tiež. Dajme tomu. Daj preč tú loptu. Ej, to čo? No tak nič, no. Tak ešte Likalsík. Dobre. Ej, to znáš, čo som. No, tu dobre dal tú ultinu ináč. Hej, mohli tam dať dobré. Ona si dá hype, no to... Jasné. Legenda, hashtag, dobre. Hashtag legenda, nie legenda, hashtag. No tak bolo. Legenda, hashtag. No hej, ale má byť, že hashtag legenda, nie? Tak logicky. Dobre, počítaj. Prečo mám 666 pohárikov? Nechápem. To sa mi nezdá. Dobre, no nevadí, počítaj, 500 coinov. Satan, kde si? No dobre, no takže 500 coinov za prehru. Áno. No, teraz ty dáš točku. No hej, a ty hráš. Áno. No čo mi tam dáš? Ja sa nebudem pozerať. No. Počkaj, nehovor mi, hej? OK. Ja si pozriem. Tohto myslím máš rád. Frank, OK. S tým ja dobre hráš. No, Franka si nastav. Frank je tam dole. Kde máš Franka? Dole, tam Tu je Franky. Daj si aký skin chceš. Dáme si asi tento plážový. Parašol. Dobre, no select. Lebo je leto, tak A si ja dáme... si vyberám. No, som zvedavý, čo mi tam vybereš. Mám ho iba na 9, takže... To nevadí. Dúfam, že nie na to, čo myslím. Toto ti dáme. Ideš. Bravo Ball, OK. Teraz mám ja tvoj komentátor. No, dobre. Ojojoj. Jajajaj, mythic skin našeli. A to Lumi. Rekord level 1. No veď no. Ty vole. A však máš veľa oných. Ale sú silní dosť, no. Tak musím povedať. No musíte zobrať. Ty vole. Ne, to jak? No, lebo ona, myslím, prestrelila ultinou a potom ti to tam dala. Ty si zatiaľ útočil.
No dávaj, No, mám loptu. Dobre, asi tu zdochnem. No tak si No, zdochol. no nevadí, no. Zdochol si ako pes. A Lumi má hypeku, ale hlavná vec je, že je na rekord level 1. No veď, no. To je logika. To je Brawl Stars logika, ty vole. Brawl Stars. Ty vole! No výborne, no prehrali sme, No no tak nevadí. počítaj 1000 coinov. No dobre. No nevadí. Ešte je star player, no. Dobre. No choď už do lobička. Chcem aj ja hrať. Dobre, tak kolec tam visí ako ne. Dobre, no. Raz. Teraz Vyraž- ti idem na diatočku. Aňo. No, ideš. Zatvar si takisto oči, nepozeraj. No, ideš. Fú, ja som zvedavý. Podľa mňa to bude zase taká epika. Tých mám asi najviac. Tohto neviem, že či máš rád. No, ukáž. Beri. No, mám ho na 9, tyr tiež 29. No poď, dávaj. No, beri, no, kde si? Mám ho v obľúbených, ale není moc obľúbený. Pegasus. Ten není taký pekný. Akože hej, Pegasus je dobrý, ale vieš, ktorý je dobrý? No. Ten čiernodierový, či aký to je. Jaj, no. To viem, no. No, ten sa mi najviac páči. No, čo? vyberiem ti... Teraz ti to dám trošku ťažšie, dám ti... Bravo Arenu, nie? Nie. Hlavne nedávaj Solo Showdown Plus. To nemám rád. Dám To ti... bude vyradené. To tu nebude. Akože to tu vôbec nie je. Dám ti Robo Rumble. Robo Rambo. No tak zberím, to bude trošku problematik. No, veď ja som Ale povedala, skoro že- som uhadol ten týr. Mám 28 týr. No, to, hej. No, poď. Robo Rumble. Ale máš zase dobrých spoluhráčov. Hej, akože no, Edgar by mal dobrý byť. Ja skúsim, že no damage challenge. Aha. Že nedám damage. Ani tebe nemôžu dať. Hej, no, to môžu. Ale že Ino. Edgar to zachráni, nie? A nemôžeš dať damage. Ino, Edgar, ideš. Dobre, on to zvládol. On čo zvládol, akože strieľali môžem, len nechoď potom. Nie, zmizni. Nie! Dobre. Big Robot, dobre, takže... Ej, to čo? Môžeš útočiť. Opášu. Hýlol by som sa, áno, presne tak. Ota. Dobre, Počúvaj. dec. A teraz rýchlo poďte k trezoru. Alebo tuto taký cípak isto už je Nie. tu. Nie, dobre, ja sa budem schovať v trezore. Aha, dobre, tam ti neuvidí nič. No, nie vôbec. Kukíska. Kukíska je maskovaná ako ty. Ej. Ne. Dobre, Edgar sa o to Edgarino, postará. cappuccino, assassino, sú. Ale no tak už sa chovej normálne. A ty? No tak, kde je? No poď, útok. Ja ešte som mu dal aj heal. Na druhej svetovej vojne. Útok! Útok! Wave 8, Ej, ty vole, ten je naspidovaný. No však to je ten Angry. Ten kcipak. Hej, ten si dal Coca-Cola aj mentosky naraz, Hej. ešte si dal aj Sprite, aj Fantu. Aj Mirindu, aj kadejaké bobosinky, masturbínky. No. Hej. Ešte si dal aj Monster. I am toxic player. Každý má 0 kg. Jupi, no dobre, konečne. Takže tretia hra, 1000 coinov a už sa blížime ku koncu. Čo tu máme? Stardrop. No dobre, ty vieš, ty si dobrý na Stardropy. Čak vyjdeš? Tak nevyšlo, no neviem. Ako vtedy si trafil Mytiku, nie? Z tej som ti dal legendárku. Či legendárku, no ale aj Mytiku si dal. Hej, Vtedy, keď sme Mytiku si dal. otvárali, Hej, vieš. no. Ale tuto, keď sme otvárali, pamätáš? Hej, no. Tak tam jednu legendárku. Som ja a ty si Mytiku. Hej. No teraz točím ja tebe, no. Čo ti padne? No, nepozeraj sa. No. No. Myslíš, že ho mám rád? Ja si myslím, že hej. Fú, ty vole. Je to epika, mytika alebo legendárka? Rare. OK, no. Bull. No dobre, s ním viem hrať. No. Akurát problém je v tom, že ja ho mám na 5, ale zase malé poháriky mám. Kde máš Bula? A tu je... Hellbulla mám ináč. Aké máš skiny? Ešte na tento. Či tento si mám dať? Hellbull je mytika. Tak si dám toto. A máš ho na 5, ale malé poháriky, takže to zvládneš. To nevadí. No ideme na to. No nič, čo mi ale vyberáš? Ja ti vyberám...
Nie, to čo nemám rád. Dám ti duo. OK, to dám. Dáš na povodu. No, možno. Ak tam Ale nebudú istý nejakí prepálení hráči. No prepálený more na 11. Čáčku, verku, výborne. Girmi a gadžetu. A dobrý. No ten tých, no Mortis, no to sa mi nepáči. No ani mne, no. Lambent Mortis, ale zase ty si dobrý, ty máš viac pohájikov ako ja. Neviem, skáďal máš, choď do blízka, nie? Opa. Pozor, Mortisaka dáš. Tak ešte máš aj Cordelia. Nešiel by som. Choď pre druhu. Čestku tam. No to ti teraz vyžere ten cípak, čo na druhej strane v tom bašti. Choď na ňo, vidíš. A to je MZ. Hej. Ty vole. Aha, oni No sú tam vidíš. dvaja, no. No hej teraz. A teraz si sa bol teammate. Teammate, Tak back sa tu in. Ten Second. No tak Colta To dáš. máš dochni. Ty vole, 140 HP, 140 HP. Tak on si dal ten Spike. Dobre, no zober ešte aspoň tieto. Thanks. Poď Spikey, poď sem. Spikey. Ty vole, dáva dobrý damage. No zabij ho. Hej, Spikey dáva veľký damage, ale... Choď preč. Choď preč, MZ. Kto je na teba? Dobre. Ne. Držme sa pri sebe, chlape. Aha, dobre. Aha, tak tento... Nie, Ne, počkaj, on ne. zhebol. No poď. No tak. Ty si išiel na to damage. Ale je to rank 2, to sa ešte ráta. Rank 3 je ten oný, takže áno. Jupi, takže zdá nič, no. Máš šťastie, no. No hej. OK. Jedna výhra. Jupi, jedna výhra, máme 500 kreditov. Dobre, takže Okay, teda 1000 coinov a poslednú hru mi ideš ty vytočiť. Áno. No. OK, idem ti Nedívam sa, no rob sa. No čo tam je? Je tam... Poď, Mytika. Je tam Mytika. Ja hádam, Mortis. Nie. Otis. Áno. Oh my gosh, Je to Otis. Otis. Otisa mám rád a hlavne si ho dávam na rankedy. No áno. Keďže ho mám na Hypercharger. No prepáč, iný skin nemám. Ja mám viacej ako Kukíska, Brawlerov. Jasné, on má, že asi tak o 20 viac. Hej, ja mám asi 75 sa mi zdá. Ale za to má tak o 10 000 viac. Čiže on je vlastne, kde to si ty? Ja som... Počkaj, ja vám to ukážem. Ja som tu. No hej, ty si to. Ja som tu na 9. No takže teraz, no čo mi vyberáš? Ja ti vyberám... Brawlerinu. A to je dlhé, nie, dačo iné. Tak ti dám knockout. OK, tak ideme knockout, no rýchlo. Dobre, no tak. No tak, čaute. Ono už musí ísť, Musí čiže... ísť. Takže Možno ja to ďalšie dokončím. videjko. Au. No Je tak to čus. bude. Dobre, tak čus Leonix. To sme prehrali jednu. Dobre. Ej. OK, tak to by sme mali. A teraz bročík. OK, Piperka. Bez. Dobre, zase skočkit. Aha, tak to si výborne skočila. Chránim. Jau, ty kokos, tak ten dáva. Au, tak bročík dáva damage, ale riadny. Kid asi s tým nič už nespraví moc. Dobre, teraz si sebla Kid. OK, no nevadí. Takže 1500 coinov. No tak jedna výhra nebolo. Dobre, takže 1500 coinov. Tak kde to minieme, no? Vieš, upgradeniem. A nie, počkaj. No, ako to spravíme? Aby to bolo ľahšie, tak ja si asi miniem jednoducho asi 2000. Nechce sa mi to nejako. Dobre, no tak. Tohto si dám. Dobre. A hop, teda no. Tak 2000 coinov, no nevadí. Takže ďakujem, že ste video dokúkali do konca, ale Leonix už musel ísť. A to je všetko. Čus.